Čaute ľudia, máme takú challenge. Musíme si zakryť oči a my si vyberieme. No, máš to iba na to 0059. Určite ste videli, že toto, čo som ukazoval, to bolo short, teraz vieme video. No, na slepo si môžeme si vybrať 4 triky, aké chceme, hociakého hráča. Nie, to máme kopnúť. A musíme kopnúť po slepu. Keď kopneme, máme jeden bod a netrafíme do bránky, tak máme jeden bod, ale keď kopneme a trafíme do bránky, už je 3x3 a máme 4 body. a to máš toľko, to vidíš? Koľko? No to ideme. 59. Ide Ja idem ako prvý. náš Noel. Dobrý. OK.